ten váš vysnívaný klient je naozaj skoro tu za týmito dverami alebo za rohom, alebo skoro naozaj veľmi blízko a oveľa bližšie, ako by ste si vymysleli, že sa naozaj nachádza. Určite ste už niekedy počuli tú myšlienku, že vlastne ľubovoľný kontakt na celom svete je vlastne od vás 6 krokov. A naozaj tomu tak je, bez hľadu na to, či tomu veríte, alebo tomu jednoducho neveríte. Poďme si to úprimne, o tom sú celé sociálne siete. Sociálne siete sú o tom, že vytvoria nejakú sieť, naozaj to doslova sieť, kde sú jednotlivé tie kontakty, oni si vás vedia prepojiť. A vy máte dosah na ľubovoľného človeka na svete na 6 prechodov. To znamená, potrebujete ísť na 6 ľudí, aby ste sa dostali na ľubovoľného človeka na svete. Samozrejme, problém je, že musíte vedieť, na ktorého z tých ľudí alebo na ktorého z toho človeka kliknúť, aby vás vedel posunúť ďalej. Ale o tomto dneska nebude. Dnešné video bude vlastne o tom, že ten váš ideálny klient je oveľa bližšie, ako si vy myslíte a vlastne sa nachádza za rohom. A jediné, čo stačí, je ho osloviť. Naozaj je to tak, lebo ten človek, vy nikdy neviete, kto má s kým aký kontakt a prečo sú spolu a kto vám môže akú zákazku dohodiť a kto vás môže kam nejako posunúť alebo niečo spraviť. A ten kontakt je naozaj strašne blízko. Ja si opäť raz dovolím dať nejaké také prirovnania z mojho života. Nedávno sa mi totiž stala jedna vec. Čisto zhodou okolností kamarátka potrebovala niečo odo mňa, tak mi napísala. Tak som jej pomohol, dohodli sme sa nejako to vyriešiť a potom mi proste z ničoho nič povedal, že počúvaj ma, však vlastne môj manžel zháňal fotografa, má jedného a možno rozmýšľajú, že časom by sa zmenil. Dám rovno na teba kontakt. Bum, bac, pár týždňov neskôr. A už sa spolupráca začala, už tam išli prvé zákazky. A je to o tom, že je to o tých kontaktoch. A tie sociálne siete tomu naozaj dokážu extrémne dopomôcť na to, aby sa vedeli ten kontakt získať. Samozrejme, nerozprávame sa o tom, že musíte mať jak Miško Barok 250 tisíc ľudí na Instagrame, či koľko má bíšo, neviem, aké šalené číslo. Ale ide o to, že vy musíte mať tie reálne kontakty tých ľudí, ktorí vedia, kto ste vy, vedia kto, a vy viete, kto sú oni. To sú ľudia, ktorí vám dokážu dať nejakú robotu. Ani jeden z tých ľudí, čo má Mišo tých 250 tisíc na Instagrame, mu nedá nikdy žiadnu robotu. Mišo dokáže tých ľudí využiť na to, aby oslovil nejaké značky, že mám obrovský dosah, ľudia ma sledujú, prečo ma sledujú, lebo proste robím content, robím zaujímavé veci, čo sa im páči a práve preto mám tie značky. Ale nikto z tých 250 tisíc ľudí mu tú prácu nedá. A ani mu ju neposunie. Lebo to sú ľudia z Indie, z Afriky, ja neviem odkiaľ, z Ameriky, z Guatemaly, to je úplne jedno. A tí ľudia nikdy nebudú mať dosah na to, aby Miša posunuli niekam, aby zaplatili vôbec to, že vycestuje do Slovenska. Ešte naopak, tzv. Tí mikroinfluenceri, ja to veľmi nemám rád, ale to sú ľudia, čo mi dá do tých pár tisíc na Instagrame. Ja napríklad mám 3000 na Instagrame a väčšina tých ľudí viem, kto sú. A to sú väčšinou ľudia, ktorí mi a už nejakú zákazku aj dohodli, alebo ja som dohodil nejakú zákazku im. Naozaj celý biznis, alebo vlastne všeobecne, keď si to tak zoberiete, celý život nie je o tom, či ste najlepší, alebo máte najlepší produkt, alebo službu, ale je to o tom, s kým sa poznáte, koho poznáte a či poznáte toho svojho potenciálneho klienta, kupcu, to je úplne jedno vlastne, v akej branži sa hýbete. Ja to veľmi častokrát vysvetľujem. Ja mám svojho servisáka v Pezinku. Zoznámil ma s ním môj kamarát. Môj kamarát ma zoznámil s týmto servisákom a ja som mu dával servisovať moje auto a naozaj som bol tak spokojný, čo sa týka prístupom a so všetkým, že teraz, keď sa ma niekto spýta, či mám kvalitný servis na auto, tak mu rovno poviem, že jasné, tu máš číslo, chod za Ľubom, povedz mu iba, že si odo mňa. Aby vedel, aby si vás vedel zaradiť. Je to veľmi jednoduché, že si vás vie zaradiť. A to nie je o tom, že teraz by Ľubo došiel zároveň, že počúvaj, poslal si mi klienta, tak tu máš flašku. Nie. Je to o tom, že ten človek vás inač berie. A vy keď dojdete totiž ako človek z ulice, tak je úplne normálne, že vás proste tí ľudia nejak zaškatulkujú. To znamená, vás nejakým spôsobom zaškatulkujú, že toto je človek, ktorý prišiel. Ale je iné, keď prídete, počúvaj, som tu na odporúčanie Peťa, a viem, že on je mega spokojný, budem aj ja. Už automaticky ten človek vám dáva proste inú péči, jak by to povedali bratia Češi. Čiže naozaj trošku inač sa o vás
stará. A toto isté sa vlastne deje aj v našej branži, lebo rovnako, ak ja každého pošlem za tým ľubom do toho servisu, do Pezinka, tak môže byť o ulicu vedľa servisák, ktorý je lacnejší, kvalitnejší, rýchlejší a neviem čo. Ale ja mám ľuba. Prečo by som ja mal skúšať nejakého iného, keď ja mám ľuba, ktorého mám overeného, viem, že kvalitný. A toto isté sa deje u nás. Takto napríklad jedna klientka vždycky v akej firme robí, tam ma dotiahne, lebo teda aspoň dúfam, lebo viem, že napríklad aj tieto videá pozerá, dúfam, že je s tou mojou prácou spokojná a preto ma volá do každej jednej firmy, kde postupom tých rokov robí a vždycky ma tam dotiahne, aby som začal zase pre ňu tam robiť, lebo pevne dúfam, že je spokojná s mojou prácou. Ináč by si ma teda samozrejme predpokladám ani nevolala, ale môže byť, že je fotograf, ktorý je rýchlejší, lepší a možno nebude robiť toľko blbostí a vtípkov ako ja na fotení. Ale môže sa to stať, že proste je tam človek, ktorý je lepší, len on ho nepozná. A to je celé. Čiže je to iba o tých kontaktoch. Naozaj využívajte tie svoje siete, tie svoje kontakty na to, aby ste získali tých nových zákazníkov a nikdy neviete, kedy to ten zákazník bude. A to je presne to, čo ja stále vravím. Správaj sa k ostatným tak, ako chceš, aby sa oni správali tebe. Ja som to tuším vravel v nejakom predchádzajúcom videu o tom, že o nejakej komunikácii, že proste nebudete debili. Je to presne o tom. Proste správajte sa k ľuďom normálne, správajte sa s tým tak, ako chcete, ako aby vy ako ste správali. Tí, ktorí ste to video nevideli, tak ináč je také magické tlačítko, že subscribe, tak si treba dať subscribe, aby ste vedeli, keď dám nejaké zase takéto informačné video z hľadiska fotografie. Alebo všeobecne z toho hľadiska toho života, aspoň podľa mňa. Lebo stále som pozeral, ja som strašne mal. Ale vráťme sa späť k téme. A počas toho života určite prechádzate tým spôsobom, ako si vytvárate tie kontakty. Ja som kedysi vravel, že mám tzv. Barový marketing. To fungovalo od mojich 18 do približne mojich 30 rokov, lebo vtedy, v tom okolí, väčšina mojich kamarátov, alebo väčšina ľudí, ktorí by sa so mnou boli ochotní baviť, sa nachádzala v tom bare. Čiže pre mňa to bolo presne o tom, že ja som bol v bare, tam som sa s niekým zakecal, spoznal, on mi dohodil nejakú zákazku. Áno, zákazku, keď sa na to pozriem, tak smiešnú zákazku za smiešné peniaze, ale keď som začínal a mal som 20 rokov, tak to bola pre mňa obrovská zákazka. Že proste wow, ja za to vyfakturujem 200 eur. Proste bol to barový marketing, to znamená, tam som sa s tými ľuďmi dokázal spoznať, skamarátiť a tam oni mi dokázali dodať zákazku, lebo to bolo presne o tom, že aha, potrebujem. Pred dvoma dňami som pil s nejakým Peťom a ten vravel, že fotí, tak mu rovno zavolám, že či to je schopný urobiť a cestou. Možno pozriem tú web stránku, aby sa nepovedalo. Ale jak sa samozrejme aj my vekom vyvíjame a teraz vlastne dobre chodiť nemôžete, ale my ako osoby sa vlastne svojim starnutím vyvíjame a už to není to, že chcem ísť piatok večer do baru alebo aj stredu večer do baru, ale už si radšej pôjdem zašportovať, tak momentálne ja mám marketing horský. Áno, ja väčšinu času strávim na horách, či už s foťakom alebo bez. A práve tam som spoznal ďalších ľudí. Napríklad tak som došiel k zákazke pre Zajo Outdoor, čo je slovenský výrobca športového oblečenia, že ja som tie veci mal a potom som ich na blind napísal im, že teda nie na blind úplne, ale to bol taký cold call, taký polovičný, to znamená, ja už som tam mal človeka, ktorý som vedel, že tam robí, tak jemu som napísal. A začali sme spolupracovať. Ale bolo to presne o tom, že my sme sa už spoznali a mali sme niečo spoločné. Mali sme to, že vyvárame radi hory, horolezectvo, ski alpy, proste prírodu všeobecne. Ale postupne, časom, ten môj kontakt, čo bolo to, že vlastne my máme fotiť iba veci na Instagram, už prešiel do toho, že OK, už to není len tak, že sem tam raz za rok ti dáme nejaké veci, ale už skoro každý víkend som niekde na výlete a zároveň fotíme. A už to není tak, že iba oblečú moju frajerku, ale to nafotím, ale už oblečú mojich 15 kamarátov alebo 10 kamarátov a už tie veci máme dlhodobo doma, aby sme ich mohli fotiť a to znamená každý víkend dokážeme fotiť. A už sa to pretavilo ďalej, to znamená, už teraz reálne napríklad už fotíme prvé veci v štúdiu na modeloch. A všetko to začalo z toho, že som im napísal, lebo sme mali spoločné záujmy. Čiže áno, keď som mal 18 až 30, mal som ten barový marketing. Lebo tých mojich klientov som spoznal v bare. Ale aj tí moji kamaráti sa medzi tým posunuli a z toho baru sa vytlačili. To znamená, ja keby, že ostanem v tom bare a stále mám barový marketing, tak stále príde iba nová generácia mladší a mladší, pre ktorý za chvíľu budem starý foter. A jednoducho ma už nebudú nikomu voľať, lebo som starý foter.
ale tá generácia barového marketingu ma proste už prestala baviť a už neprinášala to ovocie. Teraz mám akurát to obdobie tej športovej generácie alebo športové obdobie, kde vlastne majoritu svojich klientov spoznávam vďaka tomu športu. Nie je to iba tento Zajo Outdoor, to sú aj iní veľkí klienti, ktorí mi robia obrovské ročné obraty, ktorých som spoznal na skialpoch. Jedného klienta som spoznal na skale, kde sme boli liesť. Jednoducho sme sa zakecali. A ja nehovorím, že toto je koniec sveta, alebo takto to skončí a predpokladám, že v priebehu pár rokov zase sa to niekam posunie, to znamená tých klientov, ktorých som spoznával, už tu nejakým spôsobom vyčerpám a budem sa musieť posunúť ďalej. Ďalej, neviem čo bude, golf, potapanie, neviem, uvidíme, nechám sa prekvapiť, ale vy sa musíte proste vyvíjať. Čiže tie kontakty sú naozaj oveľa bližšie, ako vy by ste predpokladali a sú naozaj veľmi blízko vás na to, aby ste dokázali využiť, plnohodnotne využiť. A je to iba o tom, či ich dokážete nadviazať. Ja si dovolím ešte takú záverečnú vsúku. Fotograf by, alebo respektíve kameraman, alebo kdokoľvek, kto sa takto hýbe, by mal byť extrovert. A toto je veľmi dôležité, ja vám to rovno na všetko vyvrátim. My nie sme extroverti, my iba tak pôsobíme. Naozaj môj ideálny deň je ísť na bajk sám, potom si vypiť svoju kávu na vlastnom balkone sám a čítať si knihu sám, alebo ideálne s priateľkou. Pre mňa nie je proste to, že aby som mal veľa ľudí okolo seba. Ja sa cítim dobre s kamarátmi, ja sa si všade zakecam, ale ja sa cítim dobre s kamarátmi. Ale to, že sa všade zakecam, s každým zakecam, a moja priateľka mi o tom vedela povedať, aká je z toho nervná a jak mi na to nadáva a jak bude z toho odolme, že vytáčať. Lebo ja sa proste naozaj zakecam s každým. Ako nalávame spoločnú tému, ja sa zakecam. Ale ja som sa to musel naučiť. Naozaj som sa to musel naučiť, aby som pôsobil ako extrovert, aby som takto nahrával tieto videá, aby som vám vedel takto 12 minút alebo koľko nahrávam, priamo pozerávať na kameru, väčšinou na 1, na 2 prestrihy. A rovnako keď fotíme s klientom, proste ja stále vtipkujem, robím si srandu, ale ja potom prídem do auta, že úplne zničený, unavený, proste bohužiaľ. Lebo principiálne ja som introvert a tú extroverciu som sa naučil. Viem, že idem do roboty, zapíname mod extroverta, haha, všetko je super, pohodička. A potom takto sa zavrú dvere, alebo zavriem dvere od auta. A naozaj aj fotografii, veľkí fotografii ako Peťo Kubalak, Maťo Vrábko, tých poznám aj osobne totiž. Ja osobne si myslím, že to sú naozaj introverti, ale ako náhle sú na placi, ako náhle sú v tej výrobe, tak sú z nich extroverti, ktorých proste všade, je ich plno. Vy ich počujete, vy viete, čo robia, viete, že oni sú stredobod toho, čo sa deje, vtipkujú, sú milí, proste dobrej nálade, lebo sa to naučili. Takisto Mišo Barok. Mišo Barok, všetci poznáte Miška Baroka, kto nie je hanba, vám choďte do kuta a choďte si pozrieť jeho videa hlavne. Mišo Barok na internete, na Instagrame, na YouTube, všade pôsobí ako extrémny extrovert. To je človek, ktorý vtipkuje, robí si srandy, všetko je v pohode, proste nič. Mišo je taký introvert, že keď sa s ním rozprávam, tak mi povie, že 2 týždne som nevyliezol z domu, pozerám takto vám z okna, že suseda už sa na mňa otočila. Už je moc blízko, si ho zabijem. Proste Mišo je naozaj extrémny introvert, ale tiež pôsobí ako extrovert navonok. Proste on sa to dá naučiť, aby ste pôsobili ako extrovert. Samozrejme, extroverti v tom majú obrovský posun a vlastne výhodu. My, čo sme introvertnejší, sa to musíme nejakým spôsobom naučiť. Takže to je vaša domáca úloha na najbližších 10 rokov, naučiť sa trošku tej extroverzie. Takže toľko takému tomu môjmu pohľadu na to. Naozaj ten kontakt je veľmi blízko. Je bližšie, ako by ste si mysleli. Je to otázka jednej správnej správy, aby došiel ten jeden kontakt, ktorý dokáže vašu kariéru raketovo vystreliť hore. Ale vy jediný, musíte byť iniciátorom toho kontaktu. Nemá to nič spoločné s vašou robotou. Nech ste, akákoľvek máte prácu, áno, vždycky sa nájde fotograf, ktorý je lepší ako vy, ale je to iba o tých kontaktoch, nie je to o robote, nie je to o portfóliu, nie je to o ničom. To portfólio musíte mať dobré, ale nie je to tak, že wow, viem, že odo mňa je lepší človek jeden, alebo sused je lepší ako ja. Nie je to o tom. Je to o tom kontakte, o tom, že to proste máte možnosť toho človeka kontaktovať. To je celé o tom. Je úplne jedno, v akej sfére sa teraz rozprávame, či partnerskej, či takej. V
Vždycky, vždycky bude od vás niekto lepší. Naučte sa s tým žiť, vždy bude niekto lepší. A ide o to, že vy si musíte mať to dobré portfólio, za ktorým si stojíte a musíte si za ním stať, musíte veriť sami sebe a potom už iba iniciovať ten kontakt. Takže toľko k dnešku, ja sa na vás teším pri ďalšom videu. A nezabudnite ten subscribe, lebo stále vás tu je málo, takže tu na také magické tlačítko, že klik, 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 subscribe. Čaute.